A tie partička se vždycky slouží, uraduje opět, plné zbrojí dneska. Tak to mi vykosili zase auto. Bordel. Já nevím. Budeme mať voľné pokračovanie, či to napadá z času na čas listie a tá partička tu príde zametať. Minule sa tu pokúšali o husársky kúsok, chodil tu tým autičkom pomedzi tie odparkované autá na tomto krátkom alebo úzkom chodníku a takúto, takýto pozdrav nám tu tiež nechali. Samozrejme z toho miesta utiekli potom, to auto utieklo. Ja som to zistil úplne náhodou od tých chalanov z pizzerie, keď som prišiel večer domov. Či niekoho nevideli a že hej, jasné, že technické služby to tu upratovali v úvodzovkách opäť. Požiaľ tých chlapov, čo nečaká, že budú hýriť inteligenciu, ale že tie nadávky z prostého poslače to vykrikujú jeden na druhého. Rachot, čo tu narobia tými fukármi a kde je tá klasická stará dobrá metla. Sa tu ešte spamätám, pred rokmi zametalo a technika má tiež na limity. Toto to nám tu ostalo po nich. A vyčistený chodník. Ani si viac menej istý, že ak by som ja večer ešte ten večer nezavolal policajtov a teda neoznámil pôvodcu tej škody, tak technické služby sa tu neunúvali k tomu prihlásiť. A ale by to tak. To je tak naozaj kratučká ulica, že ja nevidím problém tu zobrať metly. Je ich tých chlapov 7. A tú ulicu by som zmydlil za 20 minút. Pri tom počte, hej. Nie, naopak, samozrejme musia využiť technické výdobytky do maxima a urobiť viacej škody ako užitku.